Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Celkom jednoznačne anketka povedala, že vládna kríza je najzásadnejšia vec, respektíve ako to skončí ten nekonečný spor, nekonečný príbeh Sulika kontra Matoviča. Ale samozrejme, na to sa balia rôzne veci, ak teda bude menšinová vláda, s kým budú vládnuť, budú Kotlebovci podporovať a podobne. Takže prvé parametre, ktoré zásadne rozhodnú o týchto veciach, sú, že má byť zvolené predsedníctvo OĽaNO. Vraj malo byť cez víkend, ale nikto o tom nič nevie. Pýtali sa Budaja, že aha, tak počul som niečo, ale vôbec neviem ani termín, ani miesto, takže uvidíme. Pôvodne to malo byť asi tak, že OĽaNO, teda Matovič si vynúti na svojich pochlebovačov na tej nestrane, na tých nepodstatných superminoritných akcionároch tej akciovky OĽaNO bezvýhradný súhlas a s týmto v podstate akože takýmito kartami pôjde potom 6. Sulík do Republikovej rady a akože tam budú jasné mantinely. Dnes je v podstate koalícia v štádiu, kedy ide kto z koho, kedy sa zase vyťahujú najväčšie karty, kedy sa zrejme zrátavajú hlasy. No a nech sa ráta, ako sa ráta, tak bez Sulíka má koalícia maximálne 73 hlasov. Aj s tými akože nezaradenými, ktorí sú ale a hlasujú s koalíciou, hej, ako Krošlák, Tabak a podobne, prípadne aj Šimko, to je ľudia, ktorí sú v podstate už ako na ceste do iných koaličných klubov, rozumej Sme rodina. Každopádne 73 nestačí. Čo to znamená? Znamená to, že nebude možné vládnuť inak než s podporou ľudovej strany Naše Slovensko. A to je zásadný problém. Ešte Bačisko údaj povedal síce, že on s fašistami nikdy vládnu nebude, ale jeho slovo nemá žiadnu váhu. Každopádne uvedomujú si, že toto by bol problém. Červená panda, ktorý je úplne každému že na smiech, rovnako ako Stančík, rovnako ako Kozelová, Tepláková lady. Všetci títo si doslova nasrali do huby a hantýrkou mainstreamu hlasovali s fašistami. Najväčší ultraliberáli, najväčší odporcovia fašistov sa s nimi zbratali a dávali si cuc fleky. Takže ich váha, ich slova nie je žiadna. Aj keď samozrejme povedali, že dlhodobo by to bolo, že raz to ešte oklamú, raz to ešte nejak zahovoria a ešte dajú tak nekonečné stupidné veci, akože naozaj šípoš, to je kvintesencia hlúposti a úbohosti, politickej úbohosti. Takže nebudem už ani tie prostoduché veci, že každý hlasoval s fašistami, lebo s dobrými fašistami hlasovala táto akože koalícia bez Sasky a so zlými fašistami a opozícia so Saskou. To sú naozaj akože argumenty hodné vedierka, pieskoviska, formičiek, akože predškolský vek. Hej? Samozrejme, že to je mentálna úroveň a vyzretosť Matoviča, ale je takto. Každému človeku z milimetrov sebaúcty by bolo používanie týchto prostoduchých stupidít trapné. Samozrejme, neexistuje žiadna trapnosť, aby ju neverklikoval Šípoš a mnohí ďalší. Ale teraz poďme k meritu veci. Zoširoka sa teraz začína diskutovať o tom, ako to môže byť a dávajú sa rôzne scenáre. No, tie najtrapnejšie scenáre a myslím si, že dnes už je to v takom štádiu, že to asi nebude také jednoduché, sú scenáre toho typu, že vlastne sa nič nestane, že esencia úbohosti super onúca premiér iba v zahraničí a posledná podržtaška psychopata Matoviča Heger neurobi nič, všetci hovorí, on je na ťahu, ale tak Daniš napísal dobrý vec, akože čo od neho chcete? Za prvé je to nula. Ďalší argument je, že
Nemá to síce žiadnu racionalitu, ale chcieť očakávať racionalitu od ľudí, ktorí sa s takýmto páriom dajú dokopy, je absolútne neadekvátne. Takže až do smrti, až za hrob, nekonečná servilita a vernosť Matovičovi je istá. Hej? To znamená, keby aj bol politický hráč, Heger, čo nie je. Keby aj začal vyjednávať naprieč koalíciou, dokonca snažil sa vyjednať nejakú toleranciu pre nejakú vládu, kde by totálny tupinok sledí Oľana, teda Matoviča, ostali verní až za hrob tomuto bláznovi a skúšal by nasekať nejakú väčšinu. Stačilo by, že by, ja neviem, ostalo pri Matovičovi nejakých 18 ľudí a už by to dal a tých, ja neviem, 40, 30, neviem, 5 by získal na svoju stranu a on má obrovské možnosti, ako to získať. To sú všetko totálne nuly, takže keby povedal, pôjdete na začiatok kandidátky, nikto z vás nemá ani najmenšiu šancu mať 3% v nejakom ďalšom volebnom období. Môžete tak leštiť topánky a nech leštite Igorovi koľkokoľvek, tak nebudete mať tie 3%. Takže skončíte záverečná konečná. A vy keď... No, skrátka. On to neurobí, pretože podstata jeho osobnosti je byť poníženým služobničkom. Priblblo, hlúpo sa usmievať a nerobiť nič. Nechávať vyhniť, čo sa už vyhniť nedá. Poďme teda k tým scénárom. Najpravdepodobnejší scénár. To, čo už preniklo aj cez médiá, to, čo sa zoširoka rozpráva, čo síce ešte verejne neoznámili, lebo však nebudú hovoriť dopredu, ale teda z informácií, ktoré dnes, teda v sobotu, mám o tom, čo sa stane 6. to je utorok alebo stredu, je to, že Saska, jej orgán, teda najvyšší po sneme, chce dať Hegerovi ultimátum, Matovič pred z vlády, ak to bude nevyhnutné, tak aj Sulík, alebo jednoducho Saska odchádza z koalície a vládnite si s fašistami. Hej. To je ako ich narratív, tak toto povedia. Pre niektorých prostoduchých, ja nenálepkujem LSNS, že sú takí alebo onakí, ale hovorím teda, ako ich oslovujú médiá, čo budete v médiách počuť. Pre mňa LSNS nie sú fašisti, ale sú to v mnohom poslušné figurky jedného, áno, poviem to jasne, politického skrachovanca, ktorý už nemá ani najmenšiu šancu vrátiť sa do politiky. Mal to rozohrané lepšie, sklamal všetkých ľudí, ktorí do neho dali, nie všetkých, veľmi veľa ľudí, ktorí do neho dávali akési nádeje. A ak pomýšľa na to, že chce podporovať túto vládu, tak je to najhanebnejší koniec, aký môže mať. Nehovorím, že je to predjednané, nehovorím, že je to tak, nehovorím, že dokonca dneska Belusky a neviem, že sú nejaké rokovania. Ja len hovorím, že pravdepodobne v chorej mysli Igora Matoviča je toto možné. A keďže pozná svojich pappenheimských, tak absolútna väčšina klubu by mu zasalutovala, zrazila opätky a dala to. Boris je absolútne mimo. Veronička je absolútne smiešná. Akože tá už aj tak vie, že záverečná konečná. Takže on si myslí, že by to tak mohlo ísť. A matematicky by to mohlo byť, ale tá reputačná skáza by bola neskutočná. Tie ďalšie veci, že zase nechajú si na leto oddychnúť, nadýchať sa, že niekto Matovičovi povie, že už nerob tieto sprostosti. Nedávaj tlačovky, ktoré nikto netuší z koalície, o čo ide, a naraz bác 200 miliónov. To sa jednoducho nedá. A ešte priblblo, dementne usmievajúci sa Heger vedľa neho, ktorý sa v predklonoch ide rozliať. No úplne, že strašné. Akože takáto miera úbohosti je tak šialená, že to už si ani horšie neviem predstaviť. Ale dobre, poďme k ďalším scénárom, alebo teda to, čo dneska začína rozohrávať vplyvný, mienkotvorný
pre koalíciu mienkotvorní komentátori. Ale tu chcem vypovedať jednu vec, ktorá je veľmi podstatná a dôležitá. Títo mienkotvorní komentátori majú kontakty na politikov, rozprávajú sa s politikmi a častokrát pre nich robia aj nejaké, nechcem povedať, že špinavú robotu, ale robotu, ktorá je utilitárna alebo ktorá je vymyslená, aby pripravili spoločnosť na niečo. Hej. Mene tiež v telefónuje a hovorí so mnou viacero opozičných politikov, aj koaličných, ale tí výnimočné a tí ma samozrejme nesnažia sa presvedčiť, maximálne sa snažia mi niečo vysvetliť, ale tu chcem povedať, že z toho, aká séria na seba nadväzujúcich tzv. Reťazujúcich, alebo sieťovanie, to sa volá, áno, zosieťovaných článkov je, sa ukazuje, že akú oni majú víziu a že aké oni majú plány. Tak teraz ich poviem, lebo nie každý si to vie všetko pospájať a dokonca určite nie každý z poslucháčov alebo sledovateľov môjho videa sleduje a číta Týždeň, Denník, Gen, Smečko a tak ďalej. Takže túto toxicitu ja berem za seba, preosejem ju, vyhmatnem tie posolstvá, ktoré chcú dať svojim čitateľom a snažím sa ich dekodovať, zosyntetizovať to, hej. Takže zásadný prelom, ako prvý, kto urobil prvý výkop? Prvý výkop urobil Boris Kollár v čase, kedy bolo oznámenie termínu regionálok a komunálok, kedy povedal, čo sa tu všetci hráte, bez Pellegriniho to nepôjde. Potom jasne povedal, že nemá problém ísť s Pellegrinim do koalície, ani na komunálnej, ani na potom neskôr, teda vládnej úrovni. Zbúral tabu, tie také, že fuj, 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 s ním sa nedá, lebo Fico, lebo vypálený znak, to nie. Ďalšia vec. Ako celkom vtipné a celkom trefné. Tkačenko mal komentár, nie je neskutočné podkrytectvo tejto koalície, keď išli si nohy polámať, aby sa spojili s Dankom. Danko im bol dobrý, ak si tak troška niekto pamätá. Tak v 16. roku sa hrala taká hra, že bude Saska, že bude SNS-ka, minister spravodlivosti mu chceli dávať, Oľano, všetky veci, aj sieť. A ono by to dalo, tam samozrejme bolo stále ešte neprekročiteľná hranica moc, hit a SNS. Nakoniec v inej koalícii to šlo, alebo v inej konštalácii to šlo. A vtedy, samozrejme, ani vtedy, akože málo kto poznal, čo za perla je to Danko, hej. Ale vtedy Danko bol v pohode, priateľný, OK, si náš, tak, bol si ten slota, bol taký, aký si bol, ale ty si už OK. Danko vtedy nevadil, s Dankom vtedy chceli ísť, aby nebol Fico. A dneska si hovorí, tak akože Danko, ten Danko, ktorého vieme, že je plagiátor, že zlikvidoval vlastnú stranu, že je taký, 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 že naozaj je to nekonečná hanba, že takáto osoba je na čele SNS-ky. Tak ten bol váš kámoš, ten bol bezpoškvrný a v pohode a teraz akože s Pellegrini máte problém. Však nebuďte trapní. No, čo tým chcem povedať? A teraz zase, niektorí nie sú schopní porozumieť počutému slovu, niektorí nie sú schopní absolútne nič. Znova sa skúsim im to vysvetliť, ale keď sa nedá, tak sa nedá. Len mi pre Boha nepíšte takú nekonečnú stupiditu, že ja robím PR-ko alebo ono Pellegrinimu. Nie. Ja len, a to je to podstatné, opisujem skutočnosť tak, aká je. A čo je ešte dôležitejšie, odkrývam karty druhej strany, ako ona rozmýšľa. Teda súčasná koalícia, ktorá chce získať na svoju stranu hlas. Preto, lebo mnohí z vás hovoria, že nikdy, nikdy, nikdy a za žiadnych okolností nie je s Ficom. A ja hovorím, s Ficom tiež, ale teda hlavne s Pellegrinim, že Fica, OK, to akože jeho ešte, hej, ale tak. A ja chcem teda senzibilizovať ľudí s druhým modelom, že bez Hlasu a Smeru a ešte možno niekoho a možno teoreticky iba lepšia koalícia nebude. Ale robí sa obrovská, obrovská sila, práca a nadpráca, aby za každú cenu sa mimo koalíciu dostal Smer a Republika a oni tomu
Pellegrini mu dajú odpustky. A ja sa potom spýtam, že a píšte to a hlasujte a vyjadrujte sa k tomu. A teraz dobre počúvajte, čo sa vás pýtam, lebo to je veľmi podstatné. Naozaj chcete radšej koalíciu Hlasu, Progresívcov, Orano asi nie, ale dobre, Hlasy, Progresívcov, KDH, prípadne Borisa Kolára, lebo s Matovičom už nechce nikto. Toto je akože tá snová koalícia. Nepovedal som Sasku, lebo programov to nejde. V stave najhlubšej núdze niektorí by veľmi ich chceli, ale ja poznám ľudí. Cigániková povedala, že ona by nedbala, však ona by všeličo nedbala. Ale naozaj by to tam nešlo, pretože sociálni demokrati s libertarianmi, pre ktorých je absolútnou červenou hranicou a čiarou a neviem čo všetko, akýkoľvek milimetrové, percentové zvýšenie daní, to sa naozaj sociálna demokracia s nimi nemôže programovo dať, alebo všetky tvrdé vyhlásenia by padli, absolútna rezignácia na program, žiadne vlaky, obedy nadarmo, žiadne sociálne balíčky, jednoducho bolo by to reputačná katastrofa ako pre Sasku, pre Hlas. Takže preto akože toto je hranica, prečo to logicky nedáva. Hej? V absolútne a hodnotové strany, ako je Sme rodina, ktoré nemajú žiaden program, ktorý kde vietor tam plášť, len číri populizmus, tak týmto vychádza. A tí môžu s kýmkoľvek. Ale Saska, veľa vecí jej môžem vyčítať, ale to, že by úplne robili vietor plášť a že by v sekunde menili svoje programy, hodnoty, to sa im naozaj nedá. Takže ešte raz to poviem. Hlas, Progresívci, KDH-ci, super farizei KDH-ci, Boris Kolár, tieto štyri by mohli dať. Aliancia už je pase, to Maďari sa nedostanú. Saska, veľmi zlé. V mnohých veciach sa dá, ale ekonomicky sa to nedá, ale povedzme, že. A toto by už mohlo dať väčšinu. Hej? Alebo, a teraz to je druhá vec, a teraz keď vy ohrňate nos, tak mi povedzte, že či Hlas, Smer a bohužiaľ Boris Kolár, ktorý je teda osobne veľmi akože ťažký žalúdok človek musí mať, ak mu niekto verí, tak nemá mozog, ale dobre, sú také voličky a ich veľa. Ktorá je alternatíva lepšia? Lebo žiadna iná lepšia nebude. Akože ešte raz hovorím, že pravdepodobne Republika a Hlas nie sú kompatibilné, minimálne kvôli perspektívam Pellegriniho. Takže toto pravdepodobne bude o rok a pol na stole. Je veľmi malá pravdepodobnosť, že príde nejaká iná hviezda a niekto zásadným spôsobom zamieša karty. To už asi nie. Ďalšia veľmi podstatná vec je, že chcete Hlas v koalícii so Smerom alebo chcete Hlas v tvrdoslnečkárskej koalícii. Tak toto bude stať o rok a pol a z toho si budete môcť vybrať. To ani nie. Ale budete sa môcť modliť jeden alebo druhý model. A keď niekto hovorí, že to bude inak, tak totálne je klamé. Alebo viete, ja rozmýšľam, že akože kašľať na to, hej, ale sú niektorí fakt, akože ma až vytáčajú, lebo keď mi nejaký tlk, totálny tlk napíše, že čo ty propaguješ Pellegriniho, tak absolútne, ale že absolútne nič nepochopil. Ja len hovorím, ako sa budú rozdávať karty, aké sú trendy. A vôbec nikoho nehaderujem, ani nikoho. Ja neviem, čo vy chcete. Chcete, aby, akože tí pár, ktorí teda píšu také stupidity, asi by ste si to predstavovali takto, že všetko je perfektné, celá koalícia má 15%, Hlas nikto nebude potrebovať, vyhrá to Republika a prípadne si zoberie ešte Smer. Toto chcete počuť? Takúto hlúposť? Ako v akom vesmíre? Hej? Akože to kde ste? Tak toto vôbec nie je. Ani tak toto nebude. Nebude to tak ani o pol roka pol. Nebude to tak. Takže keď vy takto si myslíte, no, je to hlúposť a ja sa nikdy nestrapním, aby som vám takéto blúdy tu nahovoril. Dobre, ešte poďme na jednu vec. Slovenská politika je extrémne, extrémne personifikovaná. A Matovič sa dostal do pozície, kedy najnenávidenejší človek v slovenskej politike. Nikto nebol tak nenávidený ako on. Ani zďaleka takú averziu a nenávisť nemával ani Mečiar, ani Fico.
dokonca ani Slota. Jednoducho je to totálny pária. A SDLK napríklad totálne sa strápnila, keď išla z SDK, pri tom programu bol oveľa bližšie HZDS, lebo Mečiar. Konečne by mal vzniknúť, keď už takto funguje tá politika, konečne by mal vzniknúť model, nikdy nie s Matovičom. Matovič je absolútna skaza, Matovič je absolútny podliak, Matovič je psychicky nevyrovnaný, nekompetentný človek s obrovskou, kolosálnou charakterovou vadou alebo sériou vad. Je to krajne bezcharakterný človek, krajne nevypočítateľný, krajne podlý, krajne deštruktívny. Absolútna skaza pre každú koalíciu, kde by on mohol byť. Nikdy a za žiadnych okolností nie s Matovičom. Dokonca začínajú už také narratívy, teda také reči, že témou volieb 24 bude Matovič. Nikdy a za žiadnych okolností zastavme tohto blázna. Zastavme túto koncentrovanú deštrukciu. Čiže kiež by, ja verím, že takto sa to stane, že naozaj oni už pochopia. Dvakrát som mal takú jemný závan a nádeje, že naozaj toto oplzlé, táto oblúda doslova ako zakape tak, ako má. Raz bolo dokonca 6% malo Oľano, teraz malo 7,1, ale čo je podstatné, no tento pokles z 8, dokonca 8,6 ukazuje jednu vec, že 200 eurovky nefungujú. Nefungujú. Môže sa rozkrájať ako chce. Ľudia nie sú tak sprostí, aby sa dali týmto nekonečne trapným divadlom kúpiť. Aspoň nie nejaká väčšina. A cena za akým spôsobom to dosiahol, bola tak vysoká a tak príšerná, že mu to poškodilo. Nemilé na tom je jedna vec, a to tá, že Boris dal teraz viac ako Oľano, toším 7,4, 7,5, mal už 5,6, to sa mi zdalo, že konečne, bože, aj tieto. Čiže kým u Matoviča 200 eurovky nefungujú, tak tie nájomné byty fungujú. Asi to je voličko základného Borisa. Dobre, no. Čo mám k tomu povedať? Môžem hovoriť, že to je extrémny luhár a že je krajným prejavom prostoduchosti, ak mu niekto verí, ale zjavne sú ľudia, ktorí mu veria a toto mu nejakým spôsobom zafungovalo. A keď si stále myslím, že ako 5-6 to už fakt, že môže aj nebyť, tak zase tých 7-4 znamená, že hlúposť jeho zásadnej volickej základnej spôsobuje, že asi prežije všetko. Rezume z toho, čo som povedal. Rozohráva sa tu boj o novú koalíciu, v ktorej sa už napevno ráta s Pellegrinim, v obklúčení strán, ktoré pre žiadneho opozičného voliča nie sú žiadnou výhrou a bude skoro tak sklamaný, ako bol po voľbách 20. S výnimkou toho, že nikto, alebo teda úplne, že tá najposlednejšia voľba bude Oľano. Nikto už nechce ísť s Matovičom. Nikto. Čiže ukazuje sa, že pre koaličné strany je priateľnejší Pellegrini ako Matovič a voľby budú o Matovičovi, o tom zastavme ho blázna. Voľby budú o rehabilitáciu Pellegriniho, lebo inak sa nedá. A voľby budú o súboji, či Pellegrini pôjde s Ficom, alebo či Pellegrini pôjde s tou koalíciou, ktorú som ja povedal. Ak čakáte dokonalé zajtrajšky, je to zbytočné. Toto sú karty, ktoré sa dneska miešajú a budú sa rozdávať. A pravdepodobne takto to bude o rok a pol. Samozrejme, hovoriť rok a pol scenáre sú je predčasné. Ono, ďalšia vec je taká, že veľakrát sa niečo vymyslí a ono to nakoniec môže dopadnúť úplne inak. Ale keď by tá trajektória vývoja bola taká, ako ju dneska tí ľudia z pozadia začínajú miešať, tak takto to má vyústiť. Dobre, krátka poznámka k Machajovi. No, podarilo sa odpaliť Reznika, v poriadku, nebudem komentovať. Majster sveta v umení prežiť, tentokrát sa mu to nepodarilo, ale kto je to Machaj?
DNA twist úplne jednoznačné, čiže preverený káder. Počul som takú hrôzu, dúfam, že sa nepotvrdí, že by chcel Braňa Dobšinského naspäť do televízie alebo do telerozhlasu. Absolutná katastrofa, človek, ktorý fatálne zlyhal a neexistuje zaujatejší a tendenčnejší redaktor alebo moderátor, tak ak toto urobí, tak to je napľutie verejnoprávnosti do očí a všetkým ľuďom. Možno v tých vystúpeniach bol menej agresívny ako Buza, čo je druhé najhoršie riešenie. Neúplne to najhoršie. Ďalšia vec, osobný bankrot. Čo to znamená? Znamená, že exekutor mu sťahuje všetko okrem životného minima. Tým nechcem povedať nič, ale akože hneď sa niekomu napadne, že dobre, tak bude vykonávať veľmi náročnú prácu a v podstate všetko pôjde na exekučné splátky. Logicky by to ako keby niektorých ľudí mohlo zlákať, však teda pomôžem si nejak inak. Hej, že teda sa s nejakým dohodnem, kto bude pre nás a tak ďalej. Jako toto riziko tu je veľké, lebo robiť za najnižšiu mzdu alebo neviem, tak náročnú funkciu, ako nedáva to až tak veľkú logiku, respektíve takýto človek bude také tie múzy, teda budú k niečomu môcť, možno. Hej. Samozrejme, akože nedá sa to predikovať 100%, ale je to vec, ktorú treba rozdiskutovať a je to vec, ktorú treba vedieť. A treba byť na to pripravený a rátať s tým, že teda aj takéto modely sú možné. Takže my sme tam nemali žiadne dobré riešenie. Žiadna priateľná alternatíva nebola. No. Posledná vec, už som ju spomínal, tých 500 eur, ktoré onúca Heger s Matovičom poza chrbát koaličných partnerov, bez akýchkoľvek rokovaní, 200 miliónov sekera, všetkým štátnym zamestnancom, bez finančného krytia, zase výbuch do prázdna, klasický model fait accompli, postavenie kolegov, partnerov pred hotovú vec. A ak to nevíde, tak vy ste tí podliaci, bezcharakterní hajzlíci, ktorí nedoprajete ľuďom a ja im chcem dať. Trapné, neskutočne trapné. Uvidíme, zase musí to prejsť parlamentom, zmena rozpočtu, sám som zvedavý, ako to bude. Ja teda dúfam a verím, že Kotlebovci nebudú tak sprostí, že budú priskočiť Jankovia, a ktorí vždycky každú špinavosť, ktorú si ten blázon zmyslí, hneď odmávajú, ale tak uvidíme. Dobre priatelia, toľko tento týždeň, samozrejme 6. budem to sledovať, možno dám na Facebook nejaký status, uvidíme. Viac ako ultimátum neočakávam. Každopádne som zvedavý, čo si to myslíte vy. Nie som žiadny človek, ktorý by podporoval Pellegriniho, len vidím veci tak, ako sú. Takže píšte, zdieľajte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité, preposielajte ľuďom, ktorí to nevedia. A zatiaľ dovidenia, do počutia.